Takže pán prstenov je strašná nuda. Moju ženu. Ukážte jej moju manželku, prosím. Prosím, už ja budem tatko proste. Ja sa smiem na takýchto sačkách. Takto keby niekto fúčal pri pánovi prstenov, tak ho vyhodím na bokom. Dobre, takže ideme si teraz momentálne pozrieť neolympijské hry Part 2 od sa mi páči tak skrátka, to je čo, Zrebný Frlajs Mojmír. Za mňa sa na to môžeme vrhnúť, neviem čo v tom bude, o Zrebného som strašne dlho videa nepozeral. Uvidíme, čo nás tam bude čakať. Potom na konci videa pošlem odkaz do chatu. Takto sa vyhrali s animáciami. Rozbieha sa nám dievčenská disciplína a to je nezaspať pri filme, ktorý pozerá s priateľom. Zoológia vyslovuje podozrenie, že všetky... To sa mi nechce čítať, to veľa textu. Túto disciplínu mám naozaj rád, pretože v nej vedia športovkyne naozaj zaujať svojimi výkonmi. Ako prvá nastupuje Michaela, ktorá bude pozerať rozšírenú verziu Pána prsteňov. No, veď sa ma... Nie je nič lepšie, ako pozerať rozšírenú verziu Pána prsteňov. Nie je nič lepšie. Nezaspať pri filme. Je tu moja žena. Je tu moja žena. Je tu môj syn. Len tak akože, sa len pýtam, hej. A takže ono je niekedy lepšie, keď tá priateľka zaspia a nekladie blbé otázky počas... Áno, ale nie pri pánovi prsteňov. No neviem. Ja sa držal, ale áno, držal si sa. Nepoviem, že nie. A ty si spal 400 ročný tátko, spal to spak. Súhlasím určite, že je lepšie, aby ako keby sa mala priateľka pýtať na kraviny. Každopádne pri pánovi prsteňov a hobite je zakázané spať. Ale pre dievčatá je samozrejme výzva občas to pozerať s nami. Moja priateľka neznáša, minulo som ju zapojil do Star Wars, dala 3 minútky asi. No a Michaela sa už pripravuje. Matej oblapil. Páči sa mi formát, akože to vždycky ich formát je akože na plnej čiare. Čo sa mi nepáči je, že mám pocit, že tie mikrofóny vôbec ako nefungujú. Že myslím, že tie mikrofóny tam dali len preto, aby nejako to vyzeralo, aby vyzerali ako akože porota. Ale príde mi to, že tie mikrofóny vôbec nefungujú, že ten zvuk je z kamery, ktorá ich natáčala. Škoda, akože škoda. Bolo by to krajšie. Samozrejme, boli by sme všetci radi, keby to skončilo nejakým tým s***om, ale zjavne toto asi nebude ten prípad. A pozrite sa, Michaela je fantastická športovkyňa, ale ten pán prsteň je veľmi nudný asi pre ňu a toto je sklamanie. Typický dievčenský výkon. Naozaj zaspať v úvodných titulkách je celkom hanba na to, že je to profesionálka, ale čo sa dá robiť, aj o tom je šport. Jednoducho, nudný film ťa zabije, pod dievčatá by vedeli rozprávať, určite samozrejme však. A no Matej sa už sťahuje. Presne tak, musíme vymeniť. Nechcem byť zlý, ale počúval som to a to nie je pán prsteňov. Ako snažil som sa tam počuť nejakú vec s pána prsteňov, ale nič také tam nebolo, takže podľa mňa tam dali zlé audio, alebo som tupec. Ocenujem na Matejovi, že ju neošahával. Že ju neošahával. Pri pánovi prsteňov je zakázané mať sex. Pri pánovi prsteňov je zakázané rozprávať, jesť, dýchať hlasno, zývať. Áno? Sex si nehajte na inú kedy, dobre? Nie pri pánovi prsteňov. Pustite si Piráta z Karibiku alebo Harryho Pottera. A tu sa Rea rozbíja, no. Poďme sa pozrieť na to, akú techniku zvolí, pretože pri tejto športovkyni sme zvyknutí na veľmi neštandardné techniky. Prečo vždy príde leží ten istý chalán? Akože najviac, čo som tam videl zle, bola 9. minúta. Bola tam bradavka, ako chlapská či ženská? Chlapská bradavka nevadí. Ženská vadí, ženská by vadila. Chlapská nevadí vôbec. Ženská nevadí. No, nám nie, chlapci, nám nie. Ale Twitchu vadí. Twitchu vadí. A to, že teraz opa dostal unban, neznamená, že my môžeme dostať ban. Že to je potka. Jak všetci tam pasli to skotosce. Chlapci, ja vás chápem. Ja som úplne na rovnakej vlne ako vy, chlapci. Úplne na rovnakej vlne. Ale ja nechcem prísť o Twitch. Kvôli jednej ženskej vranavke. Fakt nie. Fakt to na to nestojí. Díky. Ona je veľmi premotivovaná. Pozrite sa, aká je naozaj taká rozdýchaná. No vôbec, deka je zákaz. Ako náhle ležím pri telke, nezadriemem. Ako náhle si dám na seba deku, som tuhý behom 2 minút. Eli, daj mi je prv do četu, lebo vieš, že to je proste pravda. Aha, veľká snaha, no ja si myslím, že ona by sa mohla dostať až do Mordoru s prstenom, takže... Pozrite.
Shade of Orderus proste. Som na tie puklice. Puklice som počul s veľa prípadmi, ale ešte nikdy nie pre oči. Ale nechám to tak. Ja neviem, či si nedala nejaké zakázané látky predtým, aby to zvládla. A tak to by naši komisári určite odsledovali, takže... A vidíte, už to na ňu dopadá, samozrejme. Áno, áno, klasické, pomalé... Láhnutie si na rameno partnera, ale pozor! Je to bojovnička, je to bojovnička. Nie, Mojmirov mikrofon funguje, Lukášov mikrofon nefunguje. Buď ho odpojili úmyselne, pretože bola ozvená, pretože sedia 2 metre od mikrofónov, hej? Ale neviem, či toto není ešte ako kondenzátorový mikrofón, takže to je najhoršie, čo môže byť. To je prvá vec. A druhá vec, možno ho zabudli zapojiť, no. A už sa vysvetlili na to, lebo to nechceli nahrávať od začiatku. Tých trpaslíkov, tá pasáž tá je veľmi nudná. Časť. Čo povedal? Tých trpaslíkov, tá pasáž tá je veľmi nudná. Časť. Súťaže masáž chrbta, kedy sa to vie zlomiť, ale... Ona odmietla. Odmietla, presne tak. Vie, o čo sa jedná a pozrite sa, toto normálne vyzerá, že ju ten film zaujíma, pozrite sa. Ja by som jej veril, že to pozerá z Áne. A nie, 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 nezaujíma, ona sa naozaj len snaží pozerať do bodu obrazovky, aby nezaspala. Ale klipka očami bojuje... Pozor. A voda, presne tak. Povolený doping, samozrejme. Snaží sa. Jej tréner ju naozaj skvele na toto pripravil, pretože som počul, že pozerali celého Harryho Pottera, všetkých 7 alebo 8 častí. A tak Harry Potter, to je pre dievčo také ľahučké, ale Pán prsteňov... To je true. Saška počula, ja viem, že si to video videl, ale Saška Harry Potter, to je pre dievčatá pôvodne, však jasné, tam je taká romantika, láska, vieš, také easy, to proste každý pochopí. Pána prsteňov si proste pozrieš 8 krát a stále nevieš, o čo tam šlo. Proste... No, neviem. A pozrite sa, Matej znovu skúša... Obliatie tváre. Aha. Uvidíme, či to dá. Matej ju chce podľa... Takto keby niekto fúčal pri Pánovi prsteňov, tak ho vyhodím na balkón. Uspať, aby ju mohol ošahávať, lebo to je zase jeho disciplína. A... A nejak sa ovládol. Nie. Bohužiaľ zaspala. Prosím vás, ako hodnotíte svoj výkon? No, musím povedať, že... Naozaj som nečakala, že Pán prsteňov môže mať aj predĺženú verziu. Ale každý film má mať. Že je dosť rána pod pás. Ale som na seba fakt hrdá, že som to dala. A chcela by som vidieť dievča, ktoré toto dá. Moju ženu. Ukážte jej moju manželku, prosím. To je neskutočná nuda. Takže Pán prsteňov je strašná nuda. Moja zlatá, ty si skončila. Skončila si. Uvidím ťa v ďalšom videu z Rebného. Vypínam. Ty nemáš právo na názor. Ty kokos. To bude na hodnotet. Teraz nás čaká krásna disciplína. Momentálne sa bude pozerať seriál Squid Game. Ja keď som napríklad poprvýkrát počul o tomto seriáli, myslel som si, že je to nejaké rodinné hentai, ale nakoniec to tak nie je. Ja som tiež čakal rôzne špliechanie a Lukášovou úlohou vlastne bude dopozerať, alebo teda prestať pozerať seriál na Netflixe, tento konkrétny. Pozrieme sa, ako je skoncentrovaný. Áno. Ja som o Lukášovi počul, že v roku 1432, keď bola bitka pri Mohači, ešte teda nie úplne, tak on vlastne pre Turkov vykopával jamu, aby sa tam zabili o to celé storočie neskôr. A pozrime sa, ako sa mu darí v tejto hre, či zúročí... Kontroluje čas. Áno, áno. Ináč je to naozaj veľmi zaujímavé, že pozerá seriál, pretože v poslednom období aj streamer, jeho kanál Frlo TV, zažíva obrovský výbuch na Twitchi, ale zvolil si Netflix a... To fakt na ten Twitch žijú všetci. Akože ja som rád, čím viac ľudí, tým viac ľudí sa sem pritiahne. Ja som len rád, akože určite. Táto disciplína... A pozor. Pozrite sa. Odkoncentroval sa telefónom a už to vyzeralo, že by to mohol vypnúť, ale nie. Je to jasné, čumí na to, ja vám poviem, ja keď som La Casa de Papel pozeral, ja som si normálne zobral penku v práci. No tak to sa tie... Pozeral si to, dúfam, v originálnom znení. Samozrejme, nie som... Pozor, máme telefón. Volá mu priateľka, áno, ktorá hlási, že ju naháňa feťák. O, čo sa deje? Čo by si spravil v takom prípade? Tak aha. Keby som pozeral Squid Game, asi aha. By som ju mal viežde. No. Ale dobre, veď ty si šikovná, ty si poradíš, tak potom mi volaj. Dobre, keď to vyriešiš, ahoj. Absolútne famózne sa zbavil svojej priateľky, naozaj neuveriteľné. Jediný problém je, že úlohou je prestať to pozerať, ale pozrite sa, je absolútne zaujatý. A že by sa teraz ovládol predsa... Pozor, chytá ovládač a...
Pridáva zvuk. Pridáva zvuk. To bola premárnená šanca, všetci sme sa tešili, čo mu fandíme, že už sa znormalizuje. Ráno má písomku z matiky. A pozor, veľká pomoc od mamky. Poď už spať, veď ráno skoro vstávam. Nie, mami, počkaj, prosím, že to chcem pozerať. Ale Lukáško, musíš sa vyspať, zajtra skoro vstávaš. Ja sa vyspím. Tak no, ja keby som mal takúto pomoc, keď som pozeral Sex Education, to boli naozaj 3 série za jeden deň. To Sex Education je geniálny seriál. Mal som voči tomu také ohrady, pretože keď sa riešilo, že by bolo akože sa vychová v škôlkach, tak som bol zásadne proti. Hej, zásadne som bol proti, aby bol, aby sa proste deti ošahávali v škôlkach a učili sa proste o takýchto veciach. V tom som bol zásadne proti tomu. A bál som sa, že toto bude niečo na ten štýl. Ale bolo to strašne dobré ohlasy, tak som to pustil a je to topka. Je to fakt topka. Je pravda, že mamka na ňo ide veľmi jemne. Áno, opatrne, nie je agresívne. Pozor! Tak famózne, to si zaslúži. To je vypnutá, dámy a páni, neuveriteľný výkon. To si zaslúži potlesk, ale... Viac takýchto synov. To nebol vlastne výkon od Lukáša, tomu pomohla mamka, ale poviem vám, akože neviem, či toto by sme uznali, tam by sa mala sledovať vlastná vola. Je to diskutabilné. Ale vidíme odchod, famózne, krásne Lukáš, krásne, ale moment, toto snad nie je pravda. Toto je práve tá vec, Lukáš to pozerá na telefóne a tá dnešná doba je náročná, my to aj na hodinkách dokážeme pozerať. Samozrejme, my sme mu uznali tento výkon, keby pozeral v noci aspoň ale bohužiaľ on pokračuje naďalej v Squid Game seriáli. Možno čaká, že presne tam bude nejaký squid, vieš čo myslím? Ale pozor! Chlapci, dúfam, že nikto nerozumel. Pozor, čo sa to deje? Aha, ja som to čo pochopil. Čo to prežije? Áno, áno, Lukáš si to vyspojiloval. Vyspojiloval som si jeden obrovský emocionálny zvrat v Hre o tróny. Nespojlujte si veci. Skazite si to. Vždy si to skazite. Prosím. Ďakujem. Či prvá séria a to vlastne znižilo jeho záujem o dopozeranie. To je zaujímavá technika, keď sa človek potreba. To by mi vôbec nenapadlo napríklad. To je fantastické. To keby ja som vedel... V pravidlách sa nepíše, že to je zakázané, takže... Tak možno, že normálne stíha matiku. Gratulujeme, Lukáš. Pekný výkon. A posielame slovo Matej. To je ironia, že pozeráme to dneska. Hovorí sa o matike a dneska bola matura z matiky. Pán Frlajs, ako hodnotíte svoj výkon? Ja hodnotím celkovo pozitívne. V prvej tretine noci určite bola veľkou pomocou moja mamka, ktorá ma prišla zobrať spať. Bohužiaľ som to nezvládol, podľahol som nejakému istému tlaku a potom našťastie ma zachránilo to, že som si pozrel nejaké recenzie a takéto veci a mohol som spať. Ešte niečo chcete povedať? Ešte by som chcel pozdraviť moju pani učiteľku, že sa veľmi ospravedlňujem, pretože som zaspal na písomku a tým pádom sú aj moje pocity zmiešané, že nedopadlo to úplne podľa mojich predstav. Ďakujem za rozhovor. Ďakujem aj ja. Nezobrať si peniaze od babky. Tak ďalšia disciplína, nezobrať si peniaze od babky. Vidíme, že obedár pripravený. Áno, to je jedna z tých klasickejších disciplín. To odmietnúť nevieš. Nie. Ale teraz Matej, on je taký začínajúci feťačik a babka ponúka 500 eur. Oh, pozor, áno, to babička však ešte netuší, že Matej sa dá len pred chvíľkou na fet. A to je veľmi náročné pre ňo. On samozrejme vie, že babka predala tú starú skrýňu z roku 1850, ktorú podpísal cisár František Jozef a predala obličku. Áno, a po smrti jej manžela je zostalo naozaj veľa peňazí, o ktorých však Matej nevie. Áno, nikto z nás nevie, či tá oblička ešte fungovala a vidíte, Matej naozaj odmieta, je zanovitý, ako sa hovorí. Fantastické. Áno, ale je to naozaj veľmi ťažké, ja už by som ich mal dávno vo vačku. A hlavne, keby som dával toto, samozrejme, kto je z Dubravky, tak ten vie, že sa to... Ale tak s 500 eurovkou si už môžeš dovoliť trošku je toho reznutého k***ajnu. A tak akože je... Na zabanujte to. Nás zabanujú proste za tieto videá. To na jednu dávku, zase keby babka akože mu prepísala nehnuteľnosť na ňu. A čo to Matej robí? Áno, pomáha si, obracia sa na rodičov. Áno. Pozrite sa, aký zdutý chlapec, normálne, tomuto že... Tomuto sa v profesionálnom rapovom svete hovorí snitch. Snitch, tak to by budeš niekedy musieť vysvetliť. Neboj sa, budeme mať čas. Pozrite sa, vyplakáva, aby si nezoberal 5 kg. Ťažká disciplína. Ale tak v mamke našiel oporu. A už to vyzerá, že... No naozaj si to nezobral. Tak to je fantastický výkon. Na feťáka. Geniálne. Výborné. Škoda 500 euróky. Škoda babky. Pozrite, aká je smutná. Dúfam, že ju nevystrie. Ja som strašne citlivý na to, keď sa robí zle starým ľuďom. Mne to strašne vadí. Ja cítim progres.
vo svojom živote, že som takto dokázal zvládnuť túto situáciu a aj keď je babka smutná, tak mne to žili netrá. Malo by. Toto sa dá, toto je pohoda. To som zvládal, toto je pohodička. Nie, toto je najťažšia disciplína, nie je to super. Všetko v tvojom tele bude vravieť, zostan ležať. Tak ty musíš povedať, nie, držte hubu, všetci držte hubu. Celá hlava držte hubu a musíš sa postaviť. Musíš sa postaviť a ignorovať to, že na teba celá hlava rozpráva a všetci ti hovoria, spínkaj ešte, prikry sa perinkou, otvor si okno a driemaj ďalej. A toto všetko musíš ignorovať, musíš sa postaviť, musíš prejsť do kúpeľne a už si vyhral, už si vyhral. A teraz to uvedomíš a vyhral si už. Tak a máme tu disciplínu stať na prvý budík, uvidíme ako sa Lukášovi podarí zvoniť to. Zvoní. Áno, niečo sa deje, ale myslím si, že toto naozaj nepomôže, pretože... Pozor, vstáva! Ale to by som nečakal. Nečakané, výborne a ide do druhej miestnosti, toto je výborná taktika. Pozrite sa na ten krivý chrbát, ja si myslím, že toto mu môže pomôcť k tomu, aby naozaj nevstal. Ale nie, pozrite, to je obrovská škoda. Dá si ho do druhej izby ten telefón a nastavuje. 3 budíky, dámy a páni. Je to škoda, už iba hráme o umiestnenie. Pozrite sa, ako leží. Čo tam, ale bradavka? Pozor, teraz prichádza zaujímavý moment. Pozrite sa, dámy a páni, toto vyzerá na ranu polúciu. Pane Bože, je to rana. Saška, to fakt toto môžeme pozerať? Ja som počul šplechnutie, ajajaj. A teraz, ovonia si to inak. Nie, iba si ochutná to ošahal. Že ochutná to? A nie, útrel to, klasika, a jasné. A teraz on má ogrené trenky a spinka ďalej, toto je naozaj akože ja dobrý spáč. Ja by som spáč. Sa napríklad už dávno zobudil. No, neviem, Lukáš vyzerá vytrvalý. Pozor, túnak, máme zvonenie budíka, už to prichádza. Prvý z troch. Úplne vyknutý. Rezignovaný, tak tento zaspí na prvú, na druhú hodinu, jasné. Druhý z troch, je to tam! Haló, Lukáš, dobré ráno. Ale čo sa to tu deje? Prichádza otec. Áno, Lukáš, áno. Obrovská pomoc. Pozrite sa, škaredý človek sa snaží niečo. Škaredý človek sa snaží niečo, ten ironie, keď človek to vraví sa na seba. Zvuk Apple budíka je zabijak. Rišo, úplný súhlas. Úplne ma bolí ten zvuk. Ja mám byť taký, že príde mi oco ráno do izby a začne sa ma pýtať. Ježin, mat mi úplne, to je môj život skrátke toto. Proste príde oco, spím, neriešim nič, a začne sa ma pýtať veci. Začne sa ma pýtať veci a čakať na odpoveď. Prečo? A moja žena mi robí to isté, ja som sa odsťahol 400 km. A moja žena to isté začne. Ja spím a ona na mňa 57 otázok proste. Že či spravím toto? Ja neviem ani hodnočet. Prvú pol hodinu vôbec. Ja som svedavý, čo príde. Protest, samozrejme. Protest, áno. Nechce sa mu, poznáme to všetci. Kto by počúval takéhoto otraveného fotra? Aj, toto! Saška, toto už asi nemôžeme pozerať. To neobhájim toto vôbec. To bola hračkárska z... To by som nečakal! Tak šport prináša aj takéto situácie, smrť rodine. Ja som moju mamku dokopal, keď ma raz budila, ale teraz mám pocit, že píše SMS. To je strašné, ty kokos. Ty vidíš, že ja to odsudzujem, áno, ja to odsudzujem. Ďakujem. SMS-ku do školy nejakú trápnu výhovorku o tom, vidíš, že... Vidíš, a to delí teba od profesionála. Ty si ju dokopal, on svojho otca dokázal zastaliť. Ale napísal, umrel mi otec, nemôžem prísť a slovo má už ale Matej. Tak poďme na to. Lukáš, ako hodnotíte svoj výkon? Tak určite nebola to moja najlepšia sezóna. Dá sa povedať, že som zlyhal na základe toho, že bol vibe Tarkovu a musel som odohrať nejaké tie hry a už som to rané vstávanie fakt nedával. Chápem. A nejaký dôsledok toho, alebo čo budete teraz robiť? Tak budem sa sústrediť na ďalšiu sezónu. Príprava bude určite intenzívnejšia. Skúsim menej toho Tarkovu a snáď... odsa do ďalšej sezóny už nezastaví. Budú tie videá kúkať? Bude treba. Bude treba, lebo máme ban. Ban is coming. Lukáš, ďakujem. Rozbieha sa nám kráľovská disciplína pre všetky deti, ktoré majú trápnych tatkov, ktorí vtipkujú a úlohou je zasmiať sa na tomto vtipe. Áno, pozdravujeme a ľutujeme vás. Sme naozaj zvedaví, pretože tento pán je známy svojimi naozaj trápnymi vtipmi. A oni už sa... prichádzame k prvému vtipu. Ono sa asi nedá nazvať za vtip to, čo on zvykne hovoriť. To je prvý, hej. No počkaj, ja sa musím skazurovať. No, idú dve stíhačky a jedna nestíha. No, tak toto bol Fiat medzi vtipmi. Taký 25 rokov. Všetka čest aj môjmu tatovi a tak, ale už som zistil, že on začína vtipy opakovať. A ja tie vtipy všetky poznal, lebo mi všetky hovoril. Takže on začne hovoriť vtip, ja ho dopoviem. A on začne a ja dopoviem. A on v podstate povie potom, že už nemá čo povedať. Ale niekedy príde so vtipom, ktorý som nepoznal. A pán sa teší, no. Tak takýto. Počkaj, kde? Aha, áno. Idú dva balóny po púšti a jeden hovorí, pozor, kaktus.
a druhý, že čo hovoríš? Chlapci to majú veľmi ťažké na tomto sa zasmiať. Ja som vlastne rád, že otec opustil moju mamu, keď som mal 5 rokov. Toto som naozaj nemusel zažívať. On to aj vysvetľoval ten vtip, hej. Ach, jaj. Oh, to je smutné. Neviem, ako to zvládnu chlapci. Skúsim normálne. Rozprávajú sa dve huby a jedna hovorí, drž hubu. Aha, toto chcel byť vtip, fíha. To keď ja sa na takomto budem smiať, tak ma zabiť, prosím vás. Ale tak. A tam bol možno nejaký kútik? Dnes večer budú v Londýne tisícky ľudí. Už teraz je to trápne. Viete prečo? Nie. Neviete, hej? Ani ty? Lebo tam žijú. No ale musím povedať, že je to sk... Je zle. Na takéto sračke som sa zasmial. Skutočne zaujímavé chlapci. A pozor! On to je fast, Lukáš, tak na to... Ja som vedel, že sa rozosvoje čet. Ja som to vedel. Zasmiať. Som chcel povedať, že ani veľký jeden bod, potlesk, ale toto. Lukáš získava prvý bod, neuveriteľné. Myslím, že majster Slovenska... No, stretne sa východňar, záhorák a oravák. No tak neviem, či... Ja som počul nejaký vtip, kedy si, že... Máte doma lyže? Hej. A lyže vám? Ja som nechával, že čo mi to človek chce povedať tým vtipom. To je hrozné. Tento vtip bol horší ako celý kanál Zrebný frlaj za Mojmír. Akože pointu nemal, takže je to veľmi podobné. Ach jej, až to mi trápne. Ako rozplačeš potápača? Zavieš mu rodinu. Uuu, toto bol... Toto má takáto s***ka, mama. Ja som starý, ja už som proste otec, ja som proste už budem tatko proste, ja sa svojím na takýchto s***kách, veď už si tatko, veď to je trú, ale ja som nečakal spájek, že to bude so mnou až tak hrozné, ježi, to je hrozné, to je strašné. Boli fyzicky. Áno. Áno, ale vieš si predstaviť tých tatkov, čo sa na tom rád. Na tento, kompozícia tohto záberu zabíja fyzicky. Idú dva medvede, jeden je hned a druhý doľava. No poďme na posledný. Aký je rozdiel medzi bocianom a obzvlášťom? Ja to ti poznám. Ja sa smejem na tvoje smiechu, ako na mi to hlava Saška. V podstate, keď sa smejeme, predlžíme si život. Za mňa win-win. Ale proste to je katastrofa toto, strašná. A? Či nám je skôr, že toto... No veď toto, asi skôr zomre, než povie ten vtip. Dobre, bocian si stavia svoje hniezda na stĺpoch a obzvlášť na komínoch. Ja mne to plačím. Áno, tak máte asi stratil šancu, mohol zabojovať, ale musíme uznať, že takto trápneho otca mať, zasmiať sa na ňom, ale pozri, ako sa teší. Áno. Je to krásne. Ale my už môžeme gratulovať Lukášovi k jeho víťazstvu. Na tom vtipe, čo sa zasmial, neviem, komu by sa podarilo, máte náročná situácia. Mne nie. No, ešte či na mne skrie starý pán. Tak teda, ešte posledná gratulácia súperovi. A ja dúfam, že nikdy nedorastiem do tohto veku, aby som rozprával takéto vtipy. A ja sa bojím, že ono to môže prísť. A Lukáš ešte. A ešte, samozrejme, zaflexí svojimi paličkami. Krása. No. A tatko sa upokojil. Ale zaslúžené víťazstvo. Ako by ste ohodnotili váš dnešný výkon? Ja som spokojný, ja si uvedomujem, že môj tatko je naozaj veľmi trápny, je ťažké smiať sa na jeho vtipoch, ale dokázal som to už v podstate od malička. Ja som si uvedomil už ako malý chalan, že čím skôr sa zasmiem na jeho vtipe, tým skôr mi dá pokoj. Ježiň, čo je to tie nahľadiaky? Sorry, nemôžem. Tam proste je tá ich kamarátka v podprsenke zase iba proste to. A ako to robíte, že ste to nefejkovali, ten jeden smiech? To sú dlhoročné tréningy. Ďakujem za rozhovor. A ja ďakujem, dovidenia. Prekrásne urobené. Strašne cením, krásne urobené. Až na to s tým pánom proste napíšeme hneď komentár, to vlastne vám to môžem ukázať, to už vlastne pohode. Kjolz a ešte sem dáme. Srdiečko a trojzubec, tak prosím vás, utekajte im dať komentár, like. Bolo tam viac pekných vecí ako nepekných, ale stále to nebolo úplne ončo. Takže, dobre, poďme ďalej čet.